Vážení spolupčania, drahí zborovania, pomaly sa blížia najkrajšie sviatky v roku, Vianočné sviatky. S radosťou a pokorou v srdci očakávame narodenie malého Ježiška, Božieho Syna, v ktorom vidíme nádej na lepšie a šťastnejšie dni v budúcom období. Šťastie je najkrajší pocit, ktorý môže človek mať. Šťastie je mať krásnu rodinu, šťastie je mať dobrú prácu, šťastie je mať dobrých priateľov, šťastie je mať zdravie, šťastie je mať Boha v srdci. Preto vám prajem veľa šťastných dní v novom roku, aby každý deň bol majstrovské dielo, ktoré bude na prospech všetkých ľuďom. Drahí zborovania, prajem vám šťastné Vianočné sviatky a šťastný nový rok. A teraz vylosujeme dvoch výhercov Vianočného darčeka. Eva 617. Pavol 652. Prajeme vám požehnané Vianočné sviatky.